na druhej strane majú obrovské skúsenosti. To, že im sadla trošku tá športová forma. Kto vie, kde je tá a čo to je tá športová forma. Každý hokejový, fotbalový, volejbalový, športový tréner by chcel vedieť. My sme radi, išli sme si za svojím a myslím si, že naozaj rozhodla skromnosť, úcta a rešpekt superovi. Boli tam veľké mená, chlapci sa ich na začiatku obávali a srdiečko. Ešte raz, som strašne rád, je to môj prvý titul. 5 strieborných medailí, či ako hráč, či čokoľvek. Prvý titul niekde v Arábii, čo nič neznamená, aj keď pre mňa veľa. A na Slovensku. Myslím si, že volejbal ide hore a takéto publikum a takto, ako to celé predvedlo UNICEF volejbal, takto by to malo ísť, aj druhé kluby by sa z toho mali poučiť. Veľká poklona pred prezidentom Braňom Pistovičom a hráčmi, ktorí vlastne toto celé urobili. Vybojovali pohár. Jasné, že tie sily trošku došli, my sme sa toho chytili, boli sme superi, nič sme im nedali zadarmo, sme radi, že máme titul, ale naozaj musím povedať, aj chlapci potvrdili, že z tých všetkých titulov to bol najťažší.